Do Bangkoku! No, takže takáto fajné počasíčko máme. Ideme na masáž. Ty ideš ako si dať masáž? Ja chrbtovú. Ľudská? Ale nie zakývať. Na akú masáž ideš? No veď rúk. Ja? No a ja idem na masáž nos, tak potom dáme recenziu, že... Mám si zakývať. Takže nemím celú túto, zajtra budeme cestovať, takže... Ja aj dobre. Takže... Pohode? Ťažký bude kopnúť. Ale je to celkom príjemné. Či? No tak čo hovoríš na masáž? Akože nohy boli peckové. Párkrát som mu síce kopla, ale odpustila mi. No a keď ma sama dotkla krku, tak to som myslela, že zdobiem. Akože brutálne toto bolo, no. Určite odporúčam. Ale každé 3 minúty si ma vysmiela tá hajka. Inak pohodička, odporúčame. Áno, áno, poďte do Tajska na masáž. Iba na masáž. Inak sa to neoplatí ísť. Zatiaľ iba pršalo, takže iba na masáž. Ty si mala na ten Island. Má teba druhý drink, áno? Či nás musíte do Bangkoku? Ja už na tom pracujem. Takže ja za chvíľu. Dáš 2 drinky, hej? Hej, toto je druhý drink. Takže volám sa Karolína. A toto je môj druhý drink. Tu je drink. A 10 v tomto znivo. Tu tiež je drink. Tu není drink. Ani tu není drink. Tak? Tak. Čakáme na objednávku. Sme na centrálnom trhu a ideme vyskúšať miestne špeciality. Miestneho krokodila. Miestneho krokodila. Takže podáme hlásenie, aké to je. A Miška možno ochutná slepačí zadok. Uvidíme, či sa na to dá. Alebo slepa ochutná myšky v zadok. Sme tu. No čo si, idete si ľudia vymeniť, čo chcete nobrať? A tu nemajú krokodila. Nie, tu máš chicken S. A čo to, akože, čo, to ideme, dáme si. No daj si chicken S. Nie, to je... To je ako u nás. A tam bolo tiež chutiť... Daj nie chutí ako u nás. Chodí troška viac.
Toto. Razvor? No, kaká. Čo to je? Krokodil. Áno. No, počkaj. Tak to chceme? Hej, tak? A čo ten... Ale čo ešte? Dáme si aj toto? A oktopus? OK. Oktopus? Prečo oktopus? Nie. Dáte ti cvičky. Karolina. OK. Ako som trezla ešte, ale čo? Ja by potom na to Ja opýta, nechcem. aby som si dala toto. Dám, ale toto nebude. Čo to je? To je chobotnica A toto toto vedľa? iba. To nepoviem. Nie, to sú tehmy. Pojek to smrdí. Čo to Toto tak smrdí. Všetko, čoho sa bojím. Všetko, čo beha po balkóne. Všetko, čo bijem. Ukáž? Vidím, ako mi to... To je chrumky vonia. Toto bol prvý deň na hoteli na zemi. To smrdí. A o pár dní to ješ. Nepúčem to je. Čo je toto? Toto nám behalo na balkóne. Čo toto je? Čo? Chobotnica. Co? Počkaj. Chobotničku si dám.